Aneta Weiss sa prebúdza v noci a vidí svojho manžela, ako sa na zemi nekontrolovane trasie a kričí. Práve sa vrátil z 23-minútovej návštevy pekla. Naozaj existujú anjeli? Sú nadprirodzené uzdravenia skutočné? Existuje život po smrti? Môže prísť ľuďom nadprirodzená pomoc z inej dimenzie? Je budúcnosť niekde predpovedaná? Sid Roth sa 25 rokov zaoberá skúmaním zvláštneho sveta nadprirodzena. Pozrime si ďalší diel jeho relácie To je nadprirodzené. Víta vás Sid Roth v jeho svete, kde nadprirodzeno je prirodzené. Mojím hosťom je Bill Wiese. Tvrdí, že doslova zostúpil do pekla. Bill, ak by som mal takú možnosť, že by som mal vybrať niekoho, kto by mal prejsť peklom, aby o tom neskôr hovoril. Verte alebo nie, vy by ste boli pre mňa ten pravý. Prečo to hovorím? Niečo sme si o ňom zistili. Je majiteľom realitnej kancelárie, jeho pastor potvrdil, že je mnohoročný stabilný člen cirkvi. Dokonca mám dopis od bývalého veliteľa polície jeho oblasti, ktorý potvrdil jeho absolútnu bezúhonnosť. Zistil som, že ste nikdy nebrali drogy, nepijete alkohol a nikdy ste nepraktizovali okultizmus ani New Age. Nie, nikdy. Som kresťanom už 36 rokov a som oddaný Bohu. Nikdy ste nemali problém s políciou? Zjavne nie. Takže, podľa mojich poznámok 23.11.1998, ako obyčajne, ste išli na modlitebné stretnutie a potom, okolo 3. hodiny ráno, čo sa stalo? Vrátili sme sa domov, lahli sme si a o 3. hodine ráno ma Pán Ježiš vzbudil a preniesol ma dole do pekla. Zrazu som sa ocitol vo väzenskej cele. Vnímali ste, ako padáte dole, podobne ako niektorí ľudia vnímali, ako stúpajú hore do neba? Čo tým myslím? Počuli sme veľa príbehov o tom, ako sa ľudia dostali do neba, ale nedávno som čítal knihu, kde mnohí lekári píšu o tom, o čom neradi hovoria na verejnosti. Keď sa ich pacienti približujú k smrti, začínajú doslovne vidieť niečo, čo zrejme bude peklo a sú veľmi vystrašení. Takže ste padli dole a ďalej? Padol som dole a našiel som sa v cele. Hrubé kamene, mreže, presne ako si predstavíte celu. Vtedy som si vôbec neuvedomoval, kde som. Jediné, čo som vnímal, bola neuveriteľná horúčava, ktorá by ma za normálnych okolností okamžite spálila. Ale napriek tomu som žil. Keď som sa obzrel, uvidel som v cele dve bytosti. Vyzerali ako šupinatí jašteri. Boli obrovskí, merali asi 4 metre, mali obrovské papule s veľkými zubami a veľké drápy. Pobehovali hore-dole ako zveri v klietke, zhovárali sa medzi sebou, strašne preklínali Boha a rúhali sa mu. Hovorili ste mi, že neskôr vám Ježiš povedal, že vám odoberal všetky spomienky na to, že ste kresťanom. Takže ste mali okúsiť, aké je to ako neveriaci skončiť v pekle. Áno, odobral mi spomienky na to, že som kresťan. Povedal mi to pri návrate späť. Takže som tam bol ako nespasený človek, ako niekto, kto ho odmietol hore na zemi. Keď som uvidel tie bytosti, tak som si neuvedomil, že sú to démoni, padli anjeli. A naozaj to boli oni. Nenávideli Boha aj mňa. Okamžite prejavili svoju obrovskú nenávisť, zdvihli ma ako bábiku a hodili o stenu. Cítil som, ako sa mi dolámali kosti. Ten druhý ma zdvihol a pazúrmi mi strhával mäso z tela. Spomenul som si, ako ma žena napomínala ku správnej životospráve, aby som mal telo fit. A tu to bolo úplne jedno, lebo moje telo bolo ničené. Cítili ste veľkú bolesť, keď sa toto s vami dialo? Aj keď som cítil strašnú bolesť. Na ceste späť mi Ježiš vysvetlil, že väčšiu časť bolesti zadržal, aby som nemusel okúsiť úplne, aké to tam naozaj bude. Bolo to však dosť na to, aby som ľuďom dal vedieť, že tam bude skutočná bolesť, horúčava a tríznenie v pekle je neopísateľné. Aj ste tam niečo počuli? Počul som výkriky miliónov ľudí, ktoré prichádzali zvonku cely. Nejako som vedel, že ľudia sú buď v podobných celách ako ja, alebo tam bolo veľké územie s ľuďmi v ohnivých jamách. To som videl. Tie výkriky boli neznesiteľné. Bolo strašné len vydržať počúvať ich.
ale nebolo úniku. Museli ste ich počúvať. A boli tak hlasné a prenikavé. Pripomína mi to príbeh vietnamských veteránov. Zažili niečo, na čo už nikdy nemôžu zabudnúť. Na tie výkriky. Áno, na ten krik nikdy nezabudnem. Viem, že nie. Nejako sa mi podarilo pohnúť sa, aj keď som nemal silu, lebo v pekle nemáte ani štipku sily. Tak som sa pomaličky začal plaziť s vynaložením všetkej trochy energie, čo som tam mal. A oni ma nechali zatiaľ tak. Vyplazil som sa z cely a na jednej strane bola totálna tma, prevyšujúca akúkoľvek skúsenosť temnoty tu na zemi. Tú tmu ste mohli cítiť, bola hmatateľná. Pozerel som druhým smerom a boli tam plamene šľahajúce vysoko do oblohy. Videl som ich v diaľke a vedel som, že sú vzdialené 15 kilometrov. Besniaca ohnivá diera trochu osvetľovala okolie. Dosť na to, aby ste videli neplodnú krajinu bez najmenšej štipky zelene alebo nejakého života, len neplodná pustatina. Hneď na to ma uchopili démoni a vrhli ma späť do cely, aby ma ešte mučili. A potom som bol prenesený na pokraj ohnivej jamy. Bola obrovská, asi 2 kilometre široká, šľahali z nej zúrivé plamene a v jej vnútri bolo množstvo ľudí, ktorí zúfalo kričali, lebo boli pálení v tom ohni. Nechcel som tam ísť. Už aj tak tam bola strašná horúčava, ale za žiadnu cenu som nechcel trpieť ešte viac uprostred tých horiacich ľudí. Na brehu stáli démoni, ktorí ich sácali späť do plameňov. Tí ľudia sa odtiaľ nevládali dostať, ale keď sa pokúšali vyliezť von, démoni ich vždy sotili späť. Bolo hrozné vidieť, čo sa s nimi deje, ale aj ja som sa mal hrozne. Rozhliadol som sa a uvidel som množstvo démonických bytostí. Okolo mňa, pri vchodoch do jaskýň, v stenách, s rozličnou podobou a veľkosťou. Jedny obrovské, iné malé, pavúky, potkany, červy, hady. Všetko odporné, čo si len predstavíte a medzi čím by ste nechceli byť. A všetci vás nenávideli. Tá nenávisť z nich doslova vyžarovala. Mali ste pocit, že by ste sa napokon mohli nejakým spôsobom dostať von z toho miesta? Nejako odtiaľ uísť? Nie, tam je vám všetko jasné a tam chápete večnosť. Vedel som, že sa už nedostanem von. Nikdy, nikdy, nikdy. A aj keď tam zažívate strašnú bolesť, aj tak najhoršie bolo oddelenie od Boha a beznádej, že už odtiaľ nikdy nevídete. Boh mi preto vymazal spomienky na Neho, aby som zažil pocity neveriacich ľudí, ktorí sú beznádejne stratení a už sa odtiaľ nikdy nedostanú von. Jedna z najmučivejších myšlienok tam dole bola spomienka na moju ženu. Boli sme si veľmi blízki a vždy som jej hovoril, že keby sa stala nejaká katastrofa, aj tak si ju nájdem. Ale tu som vedel, že už sa nikdy nedostanem von a nikdy ju už viac neuvidím. Počuli ste to? Je to tak strašné. Ale bude to ešte horšie. A Bob má pre vás správu od Boha. Preto neodchádzajte. We'll be right back to It's Supernatural. Volám sa Sidrot, som tu s Bobom Vízom a neviem ako vy, ale ja tu sedím ako na ihlách, pretože už som síce počul veľa príbehov ľudí, ktorých duša navštívila nebo, ale nepoznám veľa ľudí, ktorí by navštívili peklo. Môj hosť Bob Víz mal z pamäti odstránenú akúkoľvek vedomosť o tom, že je kresťanom a bol zhodený do väzenskej cely v pekle. Stalo sa to za tým účelom, o ktorom vám tu práve teraz rozpráva. Čo sa dialo potom, Bill? Premýšľal som o žene a chcel som sa s niekým rozprávať. S hocikým. Ale nedovolili mi to. Nedovolia vám tam s nikým sa stretnúť ani sa rozprávať. Sú okolo vás len démoni, ktorí vás chcú týrať a mučiť. Nič vám nedovolia. Okrem toho tam bol nepredstaviteľný zápach. Niečo ako síra? Áno, síra, spálené mäso, najodpornejší zápach hniloby a výkalov, aký si len viete predstaviť. Ale aj tak tam nemôžete príliš dýchať, pretože tam nie je dostatok vzduchu na dýchanie. Každé nadýchnutie vyžadovalo veľkú námahu. Pokúsim sa ukázať, ako som tam dýchal. Sotva lapáte po dychu.
Myslel som, že zomriem na nedostatok vzduchu, ale musíte tam žiť naveky v takomto stave. Hovorili ste, že je tam horúčava. A čo smed? Mali ste pocit smedu? Strašný smed. Ústa som mal úplne vysušené. Bol to pocit, ako by ste týždne nevypili ani kvapku vody. Tak toto bude naveky, bez kvapky vody. Biblia to opisuje v príbehu z Lukášovho evanielia, kde boháč v pekle prosí o jedinú kvapku vody. A takto tam aj je. Aká vzácna by tam bola tá jediná kvapka vody. Moja žena vie, ako veľmi mám rád vodu. Čo bolo ďalej? Pozoroval som zničenú, spustošenú zem pekla a niečo ma začalo dvíhať nahor. Nevedel som, čo to je, ale bola to Pánova prítomnosť, ktorá to spôsobila. Tak som mohol vidieť trochu viac z pekla. Videl som blčiacu ohnivú jamu s množstvom bedákajúcich ľudí v nej a malé ohnivé jamy, v ktorých horeli jednotliví ľudia. Všade plno démonov, ktorí ma chceli podriapať. Väčšina z nich bola prikovaná reťazami k stenám. Neviem to vysvetliť, ale boli pripútaní k stenám a bol som tomu veľmi rád, lebo ma nemohli dostať. Keď som ich videl, pomyslel som si, sú takí mocní, ako ten, čo ma v cele hodil o stenu. Bol som ako kus handry, mal úžasnú silu. Napadlo ma, kto môže odolať týmto bytostiam? Nikto. Ste tam beznádejne stratení na večnosť. Začal som pomaly stúpať do tmy. Už doteraz tam bola tma, len trocha svetla s plameňou, ale dalo sa tam hýbať. Ale ako som stúpal tunelom nahor, tma bola väčšia a väčšia, až som skončil v totálnej temnote. Bol som vtedy hrôzou celý bez seba. A práve v tom okamihu, keď som reval od zúfalstva, zrazu sa zjavil Pán Ježiš v oslnivom svetle. Čo ste vtedy pocítili, keď ste ho zbadali? Ako keď ste v jeden moment stratení na večnosť a sekundu na to vám Boh vráti pamäť a vy viete, že ste kresťan. Okamžite som vedel, že je to Ježiš a zvolal som, Ježiš, odpovedal, ja som to. Potom som sa zrútil a skolaboval som pri jeho nohách ako mŕtvy. A chcel som ho uctievať navždy, navždy. Chcel som mu ďakovať znovu a znovu za to, že ma zachránil. On je jediná cesta, ako sa dostať z toho miesta. Bol som mu tak vďačný. Viete, keď ste v jeho blízkosti, nemáte chuť príliš sa na niečo vypytovať, len ho túžite uctievať. Ale aj tak mi myslou prebehla jedna myšlienka. Pane, prečo si ma poslal na toto miesto? A on hneď odpovedal, pretože veľa ľudí vôbec neverí v peklo. Dokonca niektorí z tých, čo patria mne, neveria v existenciu pekla. Toto ma prekvapilo, ale počas našich rozhlasových vysielaní nám telefonovalo veľa ľudí, ktorí tvrdili, že sú kresťania a pritom neveria v peklo. Vaša skúsenosť je ojedinelá. Išiel tam preto, aby nám o tom podal správu. Uvedomujete si, že ak by sa tam dostal ako bežný neveriaci človek, už by sa odtiaľ nikdy nedostal von? Napadlo vás niekedy, aké by to bolo, keby ste tam museli byť na celú večnosť? Neviem si to ani predstaviť. Keď som tam bol, tak som si to vedel predstaviť a bolo hrozné žiť s myšlienkou, že už nikdy odtiaľ nevídete. Nikto tu hore na zemi nezažil takú beznádej, lebo tu sa dá aspoň zomrieť. Čo vám ešte povedal, keď vás zachránil? Povedal, že chce, aby som odkázal ľuďom, že on miluje ľudí a chce, aby nikto nešiel do pekla. Potom mi dal trochu pocítiť, čo on vtedy cíti v srdci. Videl som ľudí, ako jeden za druhým padali dole cez ten tunel, ktorým som vyšiel hore. A bolo mi ich tak ľúto, ale dal mi pocítiť, akú bolesť vtedy on zažíva v srdci. Plakal kvôli tým ľuďom, čo išli do pekla, lebo nechce, aby sa tam niekto dostal. Tak veľmi ho to zraňovalo, že ten kúsok jeho bolesti, ktorý mi dal pocítiť, som nevládal zniesť. Musel som ho požiadať, aby to zastavil, lebo som nedokázal zniesť ten malý kúsok z jeho pocitov. Takže najprv ste zažili, aké je to byť oddelený od Boha a nebolo to dobré. A potom ste cítili jeho bolesť nad ľuďmi, ktorí si zvolili ísť do pekla radšej, než by sa mali poddať Bohu. Presne tak plakal nad Jeruzalémom, keď tam pred 2000 rokmi prišiel. Plače kvôli ľuďom, čo idú do pekla. Zraňuje ho to viac, než si dokážete predstaviť, ale je spravodlivým Bohom. Naznačil vám, kedy sa chystá vrátiť na zem? Povedal mi len, odkážim, že prídem veľmi, veľmi skoro. A zopakoval to. Prídem veľmi, veľmi skoro. Počuli ste to? Myslíte si, že Bill zažil túto skúsenosť len tak pre seba? Bolo to pre vás. Ale vydržte chvíľu a ja sa idem povypytovať jeho ženy Anity, ktorá videla, aké to bolo, keď sa Bob vrátil späť. O chvíľu to uvidíte. Neodchádzajte.
We'll be right back to It's Supernatural. Som tu späť s Billom a Anitou Weiss. Bill sa zaoberal bežnými záležitosťami života, keď zrazu jedného dňa začal padať dole a ocitol sa vo väzenskej cele v pekle, v naozajstnom pekle. Ježiš mu odňal všetky spomienky na to, že je kresťanom a tak okúsil, aké je to byť v pekle, nepoznať Ježiša a nemať najmenšiu šancu na to, aby ste to zmenili. Nejakú, na veky tam. Ale potom, ako ste povedali, prišiel Ježiš, vysvetlil vám, prečo sa to stalo, lebo chcel, aby ste o tom povedali ľuďom a potom povedal, že sa vráti čoskoro. Anet, toto sa stalo okolo 3. hodiny ráno a v knihe je napísané, že v pekle strávil 23 minút. Povedzte teda, čo ste okolo 3. hodiny a 23. minúty videli a počuli. Bola som v najhlbšom spánku a viem, že bolo presne 3:23, lebo po zobudení som pozrela na budík, kde svietilo toto číslo. Počula som výkriky a Bob nebol vedľa mňa, tak som zišla dole do haly. Tam som ho našla v stave, v akom som ho nikdy nevidela. Ak by ste ho poznali, je Bill emotívny? Nie. Je vyrovnaný. Je veľmi pevný, vyrovnaný. Tichý a rezervovaný od prirodzenosti. Je frfloš? Nie, nikdy sa na nič nesťažuje. Ako to povedať? Jeho nálada nezvykne lietať hore-dole. Stabilný. Je veľmi stabilný človek. Čo teda vlastne robil, keď ste ho vtedy uvideli? Čo ste počuli? Našla som ho ležať na dláške v obývačke. Držal sa za hlavu a kričal. Pán ma zobral do pekla, modli sa za mňa, aby ten strach odišiel z mojej mysle. Nevedela som, čo robiť. Spočiatku som bola v šoku. Napadlo ma, či práve nedostal infarkt, lebo keď som ho našla v takomto stave, rozmýšľala som, čo sa to deje? Tak som prišla k nemu a začala sa modliť. Nestalo sa predtým nič zvláštne, čo by vás varovalo? Nič čudné v jeho reči alebo správaní sa? Nie. Boli sme predtým na modlitebnom stretnutí, vrátili sme sa domov a išli spať ako inokedy. Nič zvláštne sa nedialo. Dobre. Len vy mi môžete dať odpoveď na moju otázku. Mal rád Boha predtým, má ho rád aj teraz. Hovoril všetkým, ktorí žili okolo neho o tom, že Ježiš Kristus je skutočný ešte pred touto udalosťou? Áno. Už predtým mal takú povahu, že sa snažil o tom ľuďom hovoriť. Aj svojim zákazníkom o tom hovoril. Ale po tejto skúsenosti sa to zmenilo. Bola v tom naliehavosť. Musíme zatelefonovať známym, musíme volať rodine, musíme odcestovať tam a tam. Bill, prečo? Realita pekla spôsobí, že si uvedomujete, že toto miesto je definitívne. Navždy. Musíme otvoriť ústa, ak nechceme, aby tam ľudia išli. Cítil som, že musím urobiť všetko, čo sa dá za ten krátky čas, čo nám tu Boh dal a hovoriť o tom každému, komu sa len dá. Keď ste boli mladí, zažili ste niečo, čo mohlo byť váš koniec. Plávali ste a napadol vás žralok a chcel vám odhryznúť končatinu. Nohu či ruku? Nohu. Surfovali sme s priateľom a 3-metrový žralok tigrovaný ma stiahol z dosky, rozhryzol ju na poli, chytil ma za nohu a ťahal dole. Len zázrakom ma potom nechal. Môjmu priateľovi vedľa potom odhryzol nohu a museli ho vytiahnuť na breh. Takže tam ste zažili strach. Porovnajte ho s tým, ktorý ste okúsili dole v pekle. Strach zo žraloka bol hrozný, ale bolo to úplne nič oproti peklu. Nedá sa to vôbec porovnať. Takže predpokladám, že od okamihu, keď ste sa vrátili na zem, ste každému hovorili o vašom zážitku. Áno, ľudia mi nemusia veriť. Nejde o to veriť mne, ale tomu, čo Biblia hovorí o pekle. Našiel som v nej peklo spomenuté 150 krát. Počkajte, v peklo ste verili aj predtým, tak v čom je teraz rozdiel? Vedel som aj predtým, že je tam oheň a bol som vďačný Bohu, že ma od neho zachránil. Ale nikdy som si neuvedomil krutosť toho miesta, ako strašne tam trpíte. Vaše telo je pálené
naplnené skutočným plameňom, nie je to žiadna metafora. Trpíte smedom, hladom, nikdy nezaspíte, ste tam veľmi vyčerpaní, ale nikdy si neodýchnete, nikdy sa s nikým nestretnete, vaša mysl si všetko pamätá a je to na večnosť. Aj jedna z týchto vecí by vás normálne zabila, ale tu na to stále pokračuje. Zakúsili ste strach aj potom, čo ste zažili túto príhodu. Keď sa moja žena modlila, prosil som Pána, aby odstránil strach, lebo som cítil, že moje telo nie je schopné vydržať ten strach a že zomriem. A Boh to urobil. Milostivo zobral ten pocit strachu, ale spomienky na peklo mi nechal. Takže si pamätám na to, aké to bolo, ale nemusím zažívať ten hrozný pocit strachu, ktorý som zakúsil. Ale aj tak trvalo rok, kým sa to vo mne utíšilo. Počas toho roka som chcel každého chytiť, zatriasť ním a dať mu vedieť, že existuje skutočné peklo a že Boh nechce, aby tam niekto išiel. On miluje všetkých a chce, aby sa tam nikto nedostal. Ale je smutné, že ľudia nechcú počúvať jednoduché posolstvo evanjelia, zobrať si zdarma dar spasenia a uniknúť tomu strašnému miestu. Sekundu na to, ako zomrú, je príliš neskoro. Už sa odtiaľ nikdy nedostanú. A čo by ste povedali osobe, ktorá hovorí: ja som normálny človek, nikoho som nezabil, som taký celkom fajn. Domnievam sa, že existuje miesto, čo sa volá nebo. Môj rabín mi povedal, môj kňaz mi povedal, moja mama mi povedala, že pôjdem do neba. Oni mi to povedali. Čo by ste im vy odkázali? Väčšina ľudí si myslí, že sú fajn. Možno, že sú, keď sa porovnajú s inými ľuďmi, ale porovnajte sa s Bohom. On je dokonalý a všetko, čo robí, je dokonalé. Keď hrešíme, klameme, podvádzame, cudzoložíme a podobne, každá z týchto vecí si podľa Božieho slova zasluhuje trest smrti. Odmenou za hriech je smrť, píše sa v liste Rimanom. Takže bez ohľadu na to, ako dobrý vyzeráš, tvoja dobrota veľmi rýchlo vybledne v porovnaní s Božou dobrotou. A preto potrebuješ spasiteľa. Všetci sme zhrešili a sme na jednej lodi. Potrebujeme spasiteľa, inak pôjdeme na to miesto mučenia. Anet, vy ste nič podobné nezažili? Vďaka Bohu nie. Ako Billov zážitok ovplyvnil váš život? Myslíte si, že mal halucinácie? Čo si naozaj myslíte? Ale na rovinu. V žiadnom prípade nie. Poznám Billa, jeho charakter a bezúhonnosť. Žije medzi ľuďmi, ktorí ho poznali dávno predtým, než sme sa spoznali. Takže verím každému slovu, ktoré povedal, že to tak naozaj bolo. Myslím, že najviac ma to ovplyvnilo v tom, že som porozmýšľala nad svojim životom a teraz viac chcem nasledovať Boha, poznať ho, žiť pred ním v svetosti ako kresťan, lebo slovo kresťan už často stráca pôvodný význam, čo vlastne znamená. Odvtedy som zatúžila viac poznať Boha. Zároveň mi to dalo oveľa viac súcitu k ľuďom. Uvedomila som si svoju sebeckosť, lebo toľkokrát som nepovedal ani slovo, lebo som sa necítila takzvane vedená hovoriť ľuďom o Bohu. Bill, rozčuľujú vás ešte bežné denné nepríjemnosti? Keby som videl to, čo vy, tak všetky ostatné veci sú také nepodstatné v porovnaní s touto realitou. Veci, ktoré nás v živote rozčuľujú, sú také krátkodobé a dočasné. Stačí chvíľa a sú preč. To, čo je naozaj dôležité, sa týka večnosti a má to potešiť Boha. Ako obaja viete, ja som Žid a pred 35 rokmi Ježiš vošiel do mojej izby. Úplne prvá vec, ktorú som vtedy zakúsil, bol jeho šalom, jeho pokoj. Ten pokoj bol doslova hmatateľný. A viete čo? V tej chvíli som nevedel, čo to je byť ustarostený. Išiel som spať a bolo mi jedno, či budem žiť alebo zomriem. Keď vošiel do spálne, jediné, na čo som myslel, bola láska, zmysel života, predurčenie. Je mi jedno, čo ste počuli o Ježišovi. Možno ste celý život chodili do cirkvi, synagógy alebo mešity. Hovorím vám, aby ste požiadali Boha Abraháma, Izáka a Jákoba, aby vám urobil Ježiša skutočným. Urobte pokánie zo svojich hriechov, povedzte Bohu, že je vám to ľúto a že chcete poznať Ježiša. Je to jednoduché, ale je to všetko. A všetko bez Ježiša je ničím. Vyberte si.